Vítam vás v CD klube. Mojím dnešným hosťom bude bývalý minister zahraničných vecí, známy slovenský diplomat, ktorý ale pôsobil aj v krízových oblastiach ako osobitný predstaviteľ generálneho tajomníka OSN. Budeme spolu hovoriť o reakcii zahraničia na atentát na slovenského premiéra a zároveň aj o pohľadoch pána Kubiša na to, čo v takejto situácii by slovenská verejnosť a slovenskí politickí predstavitelia mali robiť. Vítam vás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Neočakávali sme to, ale stalo sa. Slovensko je vo svetových médiách, nebývalá pozornosť na tragédiu, ktorá sa v Handlovej stala. Tým, že ste dlhodobo pôsobili v multilaterálnej diplomácii, v Organizácii pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, Afganistan, Irak, Libanon, Líbia, máte veľké množstvo kontaktov po svete. Písali vám, volali vám, ako reagovali vaši známi priatelia zo sveta? No v prvom rade chcem povedať, neočakávali sme to. Neočakávali sme možno takto brutálnu, takýto brutálny krok vlastne politického terorizmu. Ne už to bude právne kvalifikované akýmkoľvek spôsobom. Ale to nastavenie spoločnosti a nastavenie našich politikov potom, ako som sa pred dvoma rokmi vrátil, ma doviedlo presvedčenie, že táto krajina je chorá, táto krajina nie je v poriadku, je zneistená. Občania, obyvatelia sú zneistení a prevláda tu na konfrontácia, agresivita, útoky a politická elita, či už z jednej alebo z druhej strany, zvolení predstavitelia ľudí, jednoducho túto situáciu nechcú politicky riadiť a nejakým spôsobom znižovať to napätie a neistotu spoločnosti. Čo je prekvapujúce, je tá forma. Ako absolútne odsúdenia hodná niečo, s čím som úprimne povedané absolútne nepočítal. A musím povedať, a tým som vlastne mal začať, že prajem pánu premiérovi Ficovi veľa síl a skoré uzdravenie. Ne už si ktokoľvek, čokoľvek myslí, ale potrebujeme ho, aby sa vrátil opäť do politiky a aby aj svojím hlasom, dúfajme, prispel k upokojeniu situácie a k hľadaniu riešení východisk, ako sa z tejto situácie dostať. No a tá reakcia zahraničia teda bola nebývalá. Ja si nepamätám za tie tri dekády, ktoré sa pohybujem v oblasti medzinárodných vzťahov, že by zahraničie takto masovo reagovalo. Jednak v tých reakciách bol šok, ale zároveň aj prianie vyzdravenia, zároveň stabilizácie tej situácie, pretože toto pochopiteľne vytvára predpolie pre možnú ďalšiu radikalizáciu alebo pre upokojenie spoločnosti a nastavenie iného typu politiky a správy vecí verejných. Čiže ako by ste hodnotili túto medzinárodnú reakciu? Ja myslím, áno, z jednej strany pochopiteľne sympatie, ktoré sa prejavovali voči osobe pána premiéra a zhrozenie, zdesenie, určitý šok a prianie, aby sme sa z tohto dostali, aby aj politici a nakoniec aj všetci ostatní, ktorí majú možnosť a ktorí formujú verejný diskurs, ktorí formujú spoločnosť, aby k tomuto prispeli, aby sme sa dostali z tejto vypätej situácie. Zároveň aj obavy, pretože či chceme alebo nie, my nežijeme v izolovanom svete. My sme súčasťou Európy a pochopiteľne pozerali mnohí komentátori na to, čo sa deje u nás aj z hľadiska, aký to môže mať vplyv a dopad na situáciu, ktorá je podobne zdeistená v mnohých ďalších štátoch Európskej únie a NATO v okolitých krajinách, ale aj v širšom okolí týchto dvoch zoskupení a nakoniec aj vo svete. Všetko je dnes prepojené so všetkým a tým pádom proste to berú ako jeden z obrovských príznakov tej choroby súčasného sveta, neistoty, neponúkania riešení, vyeskalovania, eskalácie situácie v mnohých oblastiach sveta, vrátane v Európe, vrátane na Slovensku. V osobnej rovine musím povedať, že som dostal aj ja veľa osobných otázok, nielen čo sa deje u nás, zhrozenie, opäť sympatie voči pánu premiérovi, ale aj osobné otázky. A to pritom od ľudí, s ktorými som slúžil v Afganistane, v Iraku, v krajinách, kde po nás strieľali, kde zahynuli kolegovia. A vypýtali si aj ty v ohrození života, ako predsa len verejne známa osoba. To mi hovorí, že táto publicita, ktorú Slovenská republika dostala,
nie je pozitívna, aj keď niekedy sa vraví, akákoľvek publicita a reklama je dobrá, aj tá negatívna nie je. V každom prípade teraz aj z tohto hľadiska ja chcem apelovať na našich politikov, aby si uvedomili, čo znamená takáto publicita, takáto situácia, takýto vývoj, aby hľadali východiska spoločne z tejto situácie, pretože inak musím povedať, že budeme sa ďalej točiť v akomsi bludnom kruhu a bude to negatívne ovplyvňovať aj naše možnosti ďalšieho vývoja na Slovensku a nakoniec aj naše postavenie v očiach našich partnerov a spojencov a v očiach aj celého sveta. Len nedávno sme si pripomenuli 20. výročie vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie, do Severoatlantickej aliancie. Toto, čo sa udialo, je nebývalé v krajinách EÚ. Zoran Dindič bol zastrelený, atentát na ňo spáchaný pred 20 rokmi. Vtedy sme si hovorili, toto je Jugoslávia, bývalá Balkán, kde sú horkokrvní ľudia, ktorí riešia situáciu tak. Myslíte si, že aj fakt, že Slovensko je členskou krajinou Európskej únie, že toto akoby ešte zvýraznilo ten šok z toho, že sa takáto vec mohla stať u nás? Asi áno, pretože sa to neočakáva. Pretože sa predsa len predpokladá, že aj členské štáty Európskej únie, nakoniec aj Severoatlantické aliancie, sú členské štáty s určitou vyzrelosťou aj štátu, aj štátnych inštitúcií, ale napokon aj politickej scény, keď už nehovorím o obyvateľoch, ale politickej scény, ktorí si uvedomujú, tí, ktorí majú na zodpovednosti riadenie štátu a výkon vecí verejných, v akej situácii sa ich štát nachádza a ako toto budeme riešiť, aby nedochádzalo k nejakým extrémom. Čiže myslím si, že aj táto skutočnosť, že sme v určitom zoskupení štátov, kde sa predpokladá, že toto budeme dokázať tak, aby sme sa vyvarovali takýchto situácií, sa v prípade Slovenskej republiky a politickej scény na Slovenskej republike ukázala ako mylná predstava, mylný východiskový bod. Teraz by som sa chcel sústrediť trochu na oblasť konfliktných zón, v ktorých ste pôsobili, kde politické elity, politici boli v ostrej konfrontácii, kde dochádzalo k masovým zabíjaniam a generálny tajomník OSN vás tam vyslal, aby ste boli predlženou rukou tvárou OSN pri zmierňovaní, prekonávaní tých konfliktov. Skúste povedať pár príkladov, čo ste ako diplomat mohli robiť pre prekonávanie tých polarizácií, konfrontácií, aké postupy OSN pri takýchto situáciách používa. Ja by som povedal, že ten základ je niekde inde. Ten základ je, že musí existovať určitá nadpolitická, nadstranická autorita. Autorita, ktorú rešpektuje spoločnosť, ktorú rešpektujú politici, ktorú možno neberú na 100%, pretože pochopiteľne im kríži politické plány, ale uvedomujú si, že tá autorita tu je, že má mandát a že je schopná, keď je treba aj prijať určité kroky, ktoré ich obmedzia v ich politických snahách. Hej. A ja som pôsobil v oblastiach naozaj krízových, kde koľkokrát krajiny boli už v stave vojny vnútornej, určité občianske, alebo boli na hranici, a kde sa podarilo zastaviť sklznutie do veľmi zložitých situácií, konfrontačných, konfliktných a tak ďalej a tak ďalej. A opäť išlo o to, že som mal v rukách autoritu, či už mandát Bezpečnostnej rady, a potom na základe takéhoto mandátu Bezpečnostnej rady som mal určitý plán, určité ciele, ktoré som komunikoval verejne prostredníctvom médií, ale v tisícoch každodenných stretnutí s príslušníkmi komplet celého politického spektra, ktorým som musel hovoriť veci tak, ako som ich videl ja, ktoré sa im mnohokrát nepáčili, ale ponúkal som riešenia a opäť komunikoval som to aj verejne, tak, aby som na svoju stranu získal verejnosť, aby ľudia v tej či onej krajine si uvedomovali, prečo robím, čo robím. A niekedy, že sa aj rozchádzam s mienkou veľmi významných politických síl, ktorí možno fandili, ale jednoducho, že to robím niekedy aj spoločne s nimi, alebo s časťou v prospech tej či onej krajiny, v prospech mieru, bezpečnosti a prosperity tej či onej krajiny. Takže ja si myslím, že
Hlavné je tu na určitá autorita. Ten mandát, ten majú naši politici. Naši politici nedostali mandát na rozvracanie štátu. Ano. Naši politici dostali mandát na dobré riadenie štátu, na perspektívu, ktorú majú ponúknuť do budúcnosti podľa možnosti z nejakej súčinnosti. A tu, keď sa zaoberám tým, aké tu máme autority, my ich nemáme až tak veľa celospoločensky uznávaných. Tým pádom musíme si identifikovať z môjho pohľadu aspoň tie niektoré centrá, ktoré môžu pozitívne ovplyvňovať to dianie u nás na Slovensku a pozitívne pôsobiť vo vzťahu k politickým lídrom, politickým silám, spoločenským silám a napokon komunikovať aj s médiami. Mm-hmm. A v tomto prípade so všetkými, s ktorými sa len dá komunikovať. Jasne. Samozrejme, že otázka sociálnych médií je komplikovanejšia, tam tá komunikácia bude trochu iná, ale máme tu na médiá mainstreamové, máme tu médiá alternatívne, s ktorými sa dá komunikovať, pretože za nimi vidíme šéfredaktorov, vedúcich ľudí, ktorí vystupujú a s nimi je treba tiež pracovať. Ešte by som sa chcel dotknúť tých dvoch polôch, keď ste pôsobili v týchto krajinách, kde prebiehala občianska vojna, alebo bolo už po ukončení, ale stále to napätie prítomné. Akú úlohu zohrávala ako tá ochota elít, ktoré boli poznačené tenziami, konfliktami, vraždami veľakrát niektorých z ich tábora a verejnosťou. Lebo aj na Slovensku teraz často zaznieva, že elity musia dosiahnuť najprv konsenzus a potom ten pôjde na tie nižšie zložky spoločnosti. Respektíve argument, že toto je vecou všetkých ľudí. Každý musí začať s nejakou či už sebareflexiou alebo pôsobením v priestore, v ktorom pôsobí. Čiže porovnajte to snaženie v čase konfliktu spoločenského, dosahovanie zhody elít politických, predstaviteľov štátu a potom prostredníctvo médií a iných kanálov, ako vtiahnuť do toho verejnosť. Všetky tieto roviny sa musia, a činnosť v týchto rovinách sa musí odohrávať súčasne. Nie je možné si povedať, že najprv sa budeme baviť iba s politikmi a verejnosť necháme proste niekde mimo. Necháme mimo tie kanály, cez ktoré sa verejnosť dostáva k informáciám a ktoré poskytujú koľkokrát aj svoje vlastné hodnotenia, situácie a určité návody. A musíte komunikovať aj s verejnosťou podľa možnosti tam, kde sa dá aj priamo. Napokon vždycky máte šancu oslovovať mnohé zložky. Ja, keď som pôsobil aj v krízových oblastiach, tak som chodil treba na školy, na vysoké školy, stretával som sa s mladými ľuďmi, ktorí mnohokrát ma dostali do zložitej, dokonca až nebezpečnej situácie, pretože, a nebudeme si vraveť, koľkokrát aj OSN bolo brané ako súčasť problému. Hej. A nie je úplne vždy nestranné. Hej, takže tým pádom musel som chodiť medzi ľudí a vysvetľovať. Chodil som za náboženskými vodcami, ktorí v tých krajinách, ktorých som pôsobil, zohrávali obrovskú úlohu. Snažil som sa ich získať na určitú stranu, aby to aj komunikovali. To znamená, že nešlo len komunikáciu moju, komunikáciu vo vzťahu k politikom, k verejnosti a tak ďalej, ale aby aj oni potom ďalej komunikovali určité myšlienky. Získavať ich na svoju stranu nie je možné, podľa mňa dávať len, dobre, začneme s týmto, začneme s oným. Áno, sebareflexia je potrebná. Ale tá sebareflexia je iba súčasťou. Mala by byť súčasťou toho, čo chceme potom dosiahnuť. Na tomto základe by sme si mali dosiahnuť určitú zhodu alebo určité videnie, určitú víziu, ako sa chceme dostať z tejto situácie. A tu opäť v našej parlamentnej demokracii, v našich pomeroch na Slovensku vidím v prvom rade veľkú úlohu práve politikov, politickej sféry, ktorá tu naexistuje. A v tomto prípade aj parlamentu a ďalších predstaviteľov, ktorí aktívne pôsobia v politickej oblasti. Osobne veľmi vítam práve krok pani prezidentky Čaputovej a pána zvoleného prezidenta Pellegriniho, ktorí ponúkli určitú platformu, ako začať takýto politický dialog. Trošku musím povedať, že to bol dobrý výstrel, dobrý pokus, ktorý zlyhal na tom, že zlyhávajú naše politické elity, ale zároveň možno bol taký intuitívny
až inštinktívny a jednoducho nepredchádzalo tomu nejaká príprava, diskusia priamo s politickými stranami, overovanie si, či budú pripravené tie jednotlivé politické reprezentácie spolu hovoriť. A opäť zníženie napätia, to si myslím, že je to najdôležitejšie, jednoducho nedovoliť, aby sa tu ďalej bičovali vášne. Ale tu nejde len o zníženie napätia, pretože jeden cieľ bol svojím spôsobom ako zosúladiť tieto postoje, zhodnúť sa, nastoliť určitú zhodu. Zhodu koho s kým? Ano. To je jedna otázka. Zhodu s čím? Akceptácia čoho? A ako je vidieť na týchto veľmi praktických otázkach, to trošku stroskotáva dnes, pretože aj koho s kým vznikol problém, ale zhodnúť sa alebo akceptovať čo? To sú tiež otázky, ktoré je treba prediskutovať a dúfam, že aj tieto diskusie v parlamente, ku ktorým dochádza tieto dni, pomôžu vystriebliť situáciu. Ale opäť, ja chcem veľmi vysoko oceniť krok týchto dvoch najvyšších ústavných predstaviteľov, pani prezidentky, ktorá je vo funkcii, a pána nastupujúceho prezidenta, a že sa podujali na tento krok a dúfam, že v týchto úsiliach budú pokračovať, pretože to sú tie autority, ktoré už len svojim mandátom prezidenta by mali byť nadstranické, nad takou bežnou politikou, mali by skôr spájať, než rozdeľovať. Takisto v tomto sa zhodneme. Ja som to veľmi vysoko ocenil, že to tak rýchlo spravili. A obaja, že boli schopní mať spoločné vyhlásenie, v ktorom hovorili, že máme aj odlišné názory my dvaja, ale predovšetkým sme ľudia. Musí nám ísť o to, aby sme násilie v spoločnosti zastavili a hľadali cesty k prekonávaniu. A to následné pozvanie politických predstaviteľov mňa prekvapilo, že oni ho neprijali, lebo keby boli sa zhodli len na minimalistickej verzii, že odsúdia násilie. Pred 30 rokmi bola nežná revolúcia a verejnosť proti násiliu. Násilie bolo, že my verejnosť nechceme násilie. A to, že neboli schopní aspoň toto vypovedať, že odsudzujeme násilie a nemusíme hneď hovoriť o spolupráci, ale toto keby boli spravili, tak si myslím, že by to bola veľká vec, nie? Bola by to veľká vec, len možno bolo treba aj formulovať to pozvanie určitým spôsobom, sústrediť ho na tú prioritu. To znamená znížiť bičovanie vášni a pracovať proti násiliu spoločnosti. Ale samozrejme, toto nie je koniec. Jasné. Ja osobne sa domnievam, že je to iba jedna etapa. Opäť čakám na výsledky aj dnešného rokovania v parlamente, akým spôsobom sa parlament vyjadrí. To sú politickí predstavitelia, ktorí boli zvolení ľuďmi a títo ľudia im dali mandát ešte raz nie na rozoštvávanie spoločnosti, ale na to, aby riadili túto spoločnosť a viedli ju niekam ďalej. K lepšej, dúfajme, budúcnosti. Takže ako z tohto pohľadu ja dúfam, že dnes zaznie z parlamentu zodpovedný hlas. Zodpovednosti, hlas zodpovednosti za osud, za budúcnosť Slovenskej republiky, ktorá je našou jedinou vlasťou. A kde chceme byť spoločne a kde sa chceme cítiť normálne. A chceme vidieť, že toto je normálna krajina, normálny štát, ktorý funguje ako riadny štát. V tejto situácii ľudia, ale aj celá politická sféra si vydýchla, že premiér prežil vďaka obrovskej starostlivosti lekárov, celého tímu v nemocnici a v súčasnosti prechádza cez náročnú rekonvalescenciu. Do akej miery vidíte úlohu premiéra teraz, ktorý bude vo veľmi zložitej zdravotnej, psychologickej situácii, lebo čo sa mu stalo, je ťažko predstaviteľné, ako sa s tým on bude vysporadúvať, ale mnohí hovoria, že stále čakajú, akým spôsobom sa on k tejto situácii postaví. Čo myslíte, že Robert Fico v tejto situácii asi spraví, prípadne čo by mohol spraviť, aby dochádzalo k upokojeniu a prekonávaniu tých negatívnych tendencií, ktoré ste aj pomenovali? Ja neviem, čo spraví. Neviem, aký to bude mať dopad. Ja som pôsobil v krízových krajinách, kde som videl obdobné situácie vysokopodstavených ľudí, ktorí utrpeli atentátom a ich to určite samozrejme zasiahlo aj trochu zmenilo. Ja ale neberiem to očakávanie. To je útek od zodpovednosti. Politici nemajú čo čakať.
Oni sú dnes na mieste a majú konať. Nemajú čo čakať ani na to, či sa a ako sa vyjadrí pán premiér. Ten teraz bojuje s veľmi ťažkou krízovou osobnou situáciou, jasne, zdravotnou situáciou. Hej, samozrejme, že komunikuje a ja som rád, že komunikuje, ale ako počúvam, netreba ho ani zaťažovať nejakými úplnými otázkami riadenia štátu. On teraz má iné svoje úlohy pred sebou. Hej, politici majú svoje úlohy, boli zvolené. My sme fungujúci štát, aspoň do určitej miery. Politici sú tu na to, aby situáciu zvládali a riadili a nie sa odvolávali na to, že si počkajú na to, že pán premiér sa k tomu alebo niečomu inému vysloví. Jednoducho toto neberiem. Zároveň je to určité zvalovanie zodpovednosti na pána premiéra. Hej. Doteraz mnohí toto nebrali. Naopak ho kritizovali, že on je zodpovedný za kopu vecí, ktoré priviedli k tejto situácii. A teraz aj títo ľudia, ktorí toto odmietali, ako keby chceli ďalej zvalovať zodpovednosť na jedného človeka. Toto nie je diktatúra. Toto nie je ten typ proste riadenia spoločnosti, kde máme jedného lídra, s ktorým tá spoločnosť stojí alebo padá. Toto je parlamentná demokracia a politici majú konať zodpovedne. To mi vadilo aj v minulosti, že nekonali, že váhali a keď už konali, koľkokrát konali nezodpovedne. Majú obrovskú zodpovednosť. Toto im ako spoločnosť musíme neustále pripomínať. Boli tam zvolení, aby riadili tento štát, nie aby ho doviedli do zmetku. Spomenuli ste, že v tých krízových priestoroch, ktorých ste pôsobili v štátoch, ste veľakrát navštevovali aj vysoké školy a stretávali ste sa s duchovnými alebo predstaviteľmi náboženskými lídrami. Čo si myslíte, že by na Slovensku v súčasnosti vysoké školy, predstavitelia cirkvi, náboženských spoločností v tejto situácii mohli robiť? Hovoril som o autoritách. Toto sú autority. Ja som už zaregistroval niekoľko vyhlásení zo strany vysokých cirkevných predstaviteľov. Ja by som ich chcel vyzvať, aby sa ďalej a ďaleko aktívnejšie vložili do tejto situácie. Aby to konali, aby takýmto spôsobom fungovali nielen na tých najvyšších úrovniach. Ich hlas je mimoriadne potrebný. Ale aby tak, ako im ich vlastné kánony ukazujú, aby viedli aj svojich farárov, povedzme, k tomu, aby pri svojich kázniach nejakým spôsobom formovali to spoločenské prostredie a svojich veriacich, aby konali tak, ako sa má konať v takejto vypetej situácii. To isté vysoké školy, to sú autority. Rektori, dekani a tak ďalej, profesori, to sú vysoké autority, od ktorých závisí, ako sa k mnohým veciam budú stavať mladí ľudia, ktorí sú súčasťou našeho spoločenského života a chcú, aby ju čo aj viacej formovali. Čiže aj toto sú autority prirodzené. Samozrejme, že sú to aj mimovládne organizácie, ktoré majú v mnohom smere veľkú autoritu. Ale nechcel by som zabudnúť na ďalšiu skupinu. Hovoríme, že politici dostali mandát od ľudí. Sú to aj bývalí prezidenti. Je ich tu niekoľko. Každý oslovuje nejakú časť našej spoločnosti. Každý má autoritu, nie u všetkých, ale u značnej časti spoločnosti. Ja by som veľmi privítal, keby sa všetci naši bývalí prezidenti so súčasným pani prezidentkou a zvoleným pánom prezidentom zišli a aj oni vypracovali určitý manifest a verejne veľmi intenzívne spoločne pôsobili a formovali spoločenskú mienku. Ja by som chcel vidieť aj určité stretnutia predstaviteľov médií, nielen vyhlásenie, všeobecné vyhlásenie, áno, upokojme situáciu, sme proti násiliu, ale ako budú fungovať tieto médiá. Aj za súčasného prispenia odborníkov, ktorí sú v tejto oblasti, ktorí nie sú zaťažení konkrétnym výkonom činnosti jednotlivých médií a nie sú zaťažení aj politizáciou, ktoré tieto médiá samozrejme takisto nesú so sebou. Pozeral som nie tak dávno, len veľmi krátko, príspevok pána Lovasa, ktorý prednáša v Prahe práve v mediálnej oblasti. To je človek, ktorý stojí mimo našej politiky, mimo priamého riadenia našich médií, ale pozná Slovensko. To, že jedno nebezpečenstvo je tiež,
keď sa o nás vyjadrujú ľudia, ktorí nás príliš dobre nepoznajú. A potom vyslovujú rôzne súdy, ktoré sú sprostredkované z tretej ruky, keby len z druhej ruky. Ale z tretej ruky a vnášajú do toho svoje pohľady a sú to mnohé zahraničné médiá a mnohí zahraniční politici, ktorí nevedia, ako to fungujú u nás. Dajme dohromady sociológov, ľudia, ktorí majú názory, ktoré dokážu formovať spoločnosť a ktorí bez zbytočnej politizácie by boli schopní začať nás liečiť ako spoločnosť. Hovoriť, čo to znamená červené čiary, prekročiť, neprekročiť, pretože aj to, čo sa dnes deje koľkokrát a k čomu prispievajú bohužiaľ aj mnohí politici, je svojím spôsobom posúvanie a upevňovanie rôznych červených čiar, ktoré nás len rozdeľujú. Hej, takto by sa to nemalo robiť. Tu je veľa nástrojov, veľa mechanizmov a plus priama komunikácia pani prezidentky s pánom nastávajúcim prezidentom, s lídrami politických strán, bilaterálna komunikácia, neustála komunikácia a ďalších ľudí, ktorí môžu hovoriť s politikmi, s poslancami, ktorí môžu na nich nejakým spôsobom vplývať. Tých foriem je veľmi veľa. Tých autorít máme dosť. Nemáme jednu autoritu. Myslím, ešte aj kultúrna obec, ktorá má veľkú mienkotvornú silu. Áno, ale opäť, aby neupevňovala tie červené línie, aby ich ďalej neposúvala smerom k ďalšej konfrontácie. Všetci máme svoje politické názory. Dnes je ale dôležité skutočne zmierňovať napätie, ako prvoráda úloha zmierňovať napätie v spoločnosti a potom hovoriť, akými krokmi, akým mechanizmom chceme hľadať východiska pre Slovensku, kde budeme pre Slovenskú republiku, ako budeme pracovať spoločne na tomto. Čiže áno, aj umelecká, kultúrna sféra tu zohráva obrovskú úlohu, majú svoju autoritu spoločnosti, ale opäť nepolitizovať, nevytáčať ľudí, neštengrovať ich, pretože to sa stále ešte deje. Tá záverečná otázka sa týka vás. Vrátili ste sa pred 2 rokmi zo zahraničnej služby, ponorili ste sa do domáceho diania, domácej politiky, kandidovali ste dokonca na post hlavy štátu. Čo vy chcete v tejto situácii teraz robiť? Kde chcete tú vašu skúsenosť z celoživotného diplomatického úsilia, ale aj z tých dotykov s občanmi, ktorých ste počas kampane zažili? Čo by ste vy chceli osobne robiť? No, už len tým, že spolu takto hovoríme a mal som možnosť sa vyjadriť k súčasnému dianiu na Slovensku už niekoľkokrát a budem v tomto chcieť pokračovať. S tými tézami, s ktorými vystupujem. Ale to sú téze, s ktorými som vystupoval, išiel aj do prezidentskej kampane. To sú vlastne téze, ktoré ma motivovali, lebo situácia našej spoločnosti ma práve motivovala k tomu, aby som sa prihlásil do toho boja o prezidentský post, pretože som videl, aká je spoločnosť roztrieštená, rozdelená, aká je chorá, ako sa neriadi, ako je tu na chaos a ako sú tu na naozaj tie červené čiary a neustály boj. Všetci tu pracovali nie na tom, aby sme sa nejako spojili pre hľadanie v rámci nejakej vízie, ale proti niečomu. Však tá mobilizácia vždy tu bola proti niečomu, aspoň doposiaľ. Poďme sa mobilizovať v prospech niečoho, v prospech našej spoločnosti a našej republiky. Toto ma motivovalo vtedy, toto ma motivuje aj teraz. Pokúsim sa aj takýmito verejnými vystúpeniami, aj svojimi kontaktami, ktoré mám, aj tým, že pracujem na vysokej škole a stretávam sa s mladými ľuďmi, pôsobiť aj v týchto oblastiach a pokiaľ budem akoukoľvek inou formou môcť prispieť k hľadaniu riešení, tak budem len veľmi rád. Toto ale nezávisí len odo mňa. To závisí od toho, či niekto bude mať záujem o skúsenosti človeka, ako som ja, z riešenia krízových situácií. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali moje pozvanie. Žijeme veľmi nezvyčajnú dobu a verím, že mnohé z vašich postrehov budú pre našich divákov, ale aj ľudí, ktorí sú zodpovední za správu vecí verejných, užitočné a padnú na úrodnú pôdu. Ďakujem a prajem vám všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajme si, aby sme sa z tejto situácie dostali s odsťou. A aby sme boli príkladom, nie negatívnym, ale pozitívnym príkladom aj pre ďalších. V prvom rade pre našich občanov, ale aj pre ďalšie krajiny, s ktorými pôsobíme a chceme pôsobiť aj ďalej. Ďakujem a všetko dobré. Ďakujem.